Także czuś. No, zajeba czuś. No, także... No, są zrobione tak, są troszkę pokazują, ale... A se czulujecie, że czu mam... Dobry. To. Nie, ja mam to i rąbać. A nie wiem, prečo 64 angotu. Ja som toľko natežil, tak som jednoducho nechal tam. Nie v tejto, ale... V tejto. Čo je niekde tu. Nie, tam nebude. A tu je. Vidíte, toto som sa dokopal až k bedroku. No, k bedroku. Minul som na to, sa mi zdá, že 3 krompáč. Možno aj viacej. What? No ale ja už si doničím tak moju túto lopatku teraz. Že si to trenko označím. Že tam je veľká jaskyňa. Ale ja ju idem ešte preskúmavať. Ako môže ma toľko zlatobriek? Tak. No a teraz som nezal, že keby že urobím toto. Nie. Toto. Nie. Áno, to už som nezničil. No samozrejme... Trenák dneska není, neviem prečo, ale není. Kamu trenák mám ešte meso? 5 zlatá som našiel. No a prečo sa čudujete, že prečo mám tých 5 golden and... Čo to mám 2 golden enchanty? Lebo na začiatku jednoducho sme si každý dali 5 golden. No tak ty na tomu. Málo. Aby som ti nezobral, no neviem. Yes. No. Vlastne, ja chcem... Tak. A nemám drobu, ktorú som dal, neviem prečo tu. Ale dal. Pokiaľ mi tam mám 60 dia. Tak som si dal toto stiaženie tu dole, čo je. Neviem prečo. Asi to preto, lebo to nebudem potrebovať. No mlieko možno. Teda nikto nemá vankuš, ktorý by som si dal pod hlavu. A tu ne. Tu je. Lebo teraz ležím na posteli. Všetko mám 24 dreba. Wow. A každý si to myslí, že som to... No nie, ja si myslím nechať tieto... Lebo jednoducho tieto... Jednoducho sú skvelé. No počkať, tak... No pridá mi to iba k polku toho, takže... Mi to nevadí. Storčky. Ne, nech som zlatý meč. Ty hľadám ten najhorší meč. No sa tu už ale zase dám. No minecart. No počkajte, nedá sa toto. Nemôžem mikroftiť. Áno, môžem mikroftiť kojlojnice. No, môžeme jazdiť. Lebo
Počkaj, ja urobím ďalšiu minecart. Nemám teraz lego. Nemám osoba, asi nemám. Nemám. Mám bag or. Or železo. No počkajte. Tak vymením ten tak čarkov za stok. No nemám môj iron. Ja by som ho dal do tanky, ne? Trochu nie. Tak nie. Ani to rak nie. Nezmizol iron. No samozrejme, mám 8 šípov v truhle. No počkať. Ja sa idem, ja si zoberiem ten jeden diamant, ja idem skúriť. Čo potrebujem na enchant. Na trunk enchant. Dva dia. Obsidiany. Štyri obsidiany. OK, to bude troška problém. OK. Počkaj, sugar cane musím nájsť. Najskôr ten, lebo nechcem ísť nič. Komu iba teraz mi začal berať sa hungry bar. What? Irony. Nejdem tam. Počkaj, to je sugar cane. Yes. Mám dva. Mám ich? Dobre, mám. Sugarcane nerastú okolo vody všade. No neviem, kde teraz je. Prečo musím? Aha, viem. Sice neviem, ako to, že mi ostalo toľko veľa, ale... No, ja už natáčam 9 minút skoro. OK. Tak, viem asi, že kde sme. Tak sú tie irony. Tak som je tiež iron. Viem. A padol mi tu nejak dole. Yes, tam je tá lava. Takže ten nejak mal byť obsidian. Yes. Je tam. Kom to mi nepotopier?
No počkaj, ja pod vodou sa ničo bloky. Bloky pomaly. Nie. Nie, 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 nie. Yes, yes, yes. Tam je redstone. Ale oni mi berú polku srdiečka. No ja sa idem hasiť, lebo nechcem sa trnák ešte aj zabiť. Ja som to nestihol. Čo teraz urobiť? Počkaj, dal som tie 4 diamanty do truhly. Ja ale som mal jeden diamant pri sebe. Počkaj, ale už natočím 11 minút. Takže dúfam, že sa vám trok video páčilo, ak áno, dajte like, odber, aby vám ja takto ďalšie videojko neuniklo. Tak čus.